Dobrý deň, ja som Viktor Fečkan. Ja som Bronislava Senčáková, obidvaja pracujeme v Slovenskej ekonomickej knižnici. V tomto videu ukážeme, ako sa prihlásiť do antiplagiátorského nástroja Turnitin Draft Coach. Tento antiplagiátorský nástroj Turnitin, dostupný na Ekonomickej univerzite v Bratislave, je súčasťou projektu, ktorý bol spolufinancovaný z európskych štrukturálnych a investičných fondov. Turnitin Draft Code slúži na antiplagiátorskú, citačnú a gramatickú kontrolu dokumentu pre vlastnú potrebu a funguje ako doplnok pre online Microsoft Word, nefunguje v desktopovej ani mobilnej verzii. Vo webovom prehľadači sa prihlásite do univerzitného konta Microsoft Office 365 a otvoríte dokument vo Worde. V nastaveniach prehľadača je potrebné povoliť vyskakovacie okná a súbory cookies pre aktuálnu doménu, aby Draft Code pracoval korektne. Potom otvoríte doplnok z menu. O chvíľu ukážeme celý postup. Na pripomenutie, prihlásenie do konta Microsoft Office 365 prebieha cez prístupový link office.com. Na prihlásenie použijete prihlasovacie údaje do univerzitného e-mailu. Teraz ukážeme celý postup. Z webovej stránky univerzity sa prekliknete na webovú stránku knižnice. V sekcii Podpora vedy a výskumu sú antiplagiátorské nástroje, kde kliknete na Turnitin Draft Coach. Na tejto stránke sú základné informácie o Draft Coachi a odkaz na portál Office.com. Tu sa prihlásite do svojho univerzitného konta Microsoft 365. Použijete prihlasovacie údaje ako do univerzitného e-mailu, čiže vypíšete celú e-mailovú adresu. Potom kliknite na tlačidlo Ďalej. Zadáte svoje heslo do univerzitného e-mailu. V ľavej bočnej lište sa prepnete do online Wordu a otvoríte vybraný alebo prázdny dokument z úložiska OneDrive. Po otvorení je dobre chvíľu počkať, kým sa načítajú všetky elementy v používateľskom rozhraní. Ako posledná položka v menu sa zobrazí Turnitin, na ktorý kliknete a v podmenu kliknete na Draft Coach. Pri spustení Draft Coacha sa zobrazí vyskakovacie okno. Pri úplne prvom spustení je potrebné odsúhlasiť povolenia kliknutím na tlačidlo Prijať. Aj pri ďalších spusteniach sa toto vyskakovacie okno nakrátko zobrazí, ale nebude v ňom potrebné nič potvrdzovať. V pravom bočnom paneli sa potom zobrazí licenčná zmluva, ktorá je k dispozícii aj na webe a odkaz nájdete na našej stránke. Pod textom licenčnej zmluvy sa nachádza červené políčko, ktoré treba zaškrtnúť, čím potvrdíte svoj súhlas s licenčnými podmienkami. Kliknutím na modré tlačidlo Continue to Draft Code sa spustí doplnok a môžete ho hneď začať používať. Ak sa budete prihlasovať z nového prehliadača alebo zariadenia, pri spustení doplnku štandardným spôsobom potvrdíte jeho načítanie modrým tlačidlom Get Feedback Now. Nakrátko sa zobrazí autentifikačné vyskakovacie okno a potom sa automaticky načíta doplnok. Keďže doplnok v bočnom paneli sa neprispôsobuje menším obrazovkám, pomocou myši sa prerolujete na tlačidlá a ďalšie ovládacie prvky. Ak spustíte doplnok prehľadači, ktorý má zablokované vyskakovacie okná v bočnom paneli, sa zobrazí smutný psík s chybovou hláškou o zlyhaní autentifikácie. Pre spustenie doplnku je potrebné povoliť vyskakovacie okná v nastaveniach prehľadača. Následne potvrdíte autentifikáciu modrým tlačidlom Try Again. Doplnok sa potom automaticky načíta.
Ak toto modré tlačidlo nevidíte, myšou sa k nemu nedostanete a je potrebné zmenšiť text pri hľadači pomocou lupy, napríklad na 80%. Teraz už viete, ako sa prihlásiť do nástroja Turnitin Draft Coach. Pri problémoch s prihlásením kontaktujte Centrum informačných technológií cez Helpdesk. Používanie doplnku Draft Coach ukážeme v ďalšom videu. Jeho používanie je celkom intuitívne a priamo v používateľskom rozhraní sa nachádzajú vysvetlivky, ktoré vás prevedú každým krokom. Podporu a všetky príručky nájdete aj online na týchto odkazoch. Prípadne napíšte e-mail na našu adresu turnitin@elba.sk. Ďakujeme za pozornosť.